Charlie a veľký sklený výťah, Kamoš obor, Jakub a obrovská broskyňa, Akčan Tyrok, Čarodejnice, Fantastický pán Lišiak, Matilda, Jurov zázračný liek, Dany majster sveta, Hastrošovci a Charlie a továre na čokoládu. Víš čo, chože, prepáč, nechcem ťa rušiť tvojej váženej činnosti, ale zakladaš antikvariát alebo... Tak toto môže napadnúť len teba. Zhromažďujem si tituly od Roalda Dala. A, to si pamätám, to je tá detiškovská literatúra, však? Áno, Hastrošovci, no čítam, keď som mal 5 rokov. Áno, Hastorškino, umelé oko v pohári, Hastoršova prilepená sardinka na brade. Jaj, srandičky, však? Vždy lepšie ako ty tvoji temní lordi zo Star Wars, zaháňajúci sa svetelnými mečmi, ktorých sa nikto nezlakne. No vidíš, stalo sa. Si není normálny. Aj, no tak, nehnevaj sa veľmi. No a ešte tým stále nepovedala, čo chceš robiť s tými knihami. Chystáme oslavu 50. výročia Dalovej knihy Charlie a továre na čokoládu. Počkaj, akože ty si myslíš, že na tú oslavu ti niekto aj príde, hej? Tak vieš čo, ak rátaš so mnou, tak so mnou teda fakt nerátaj. Pretože ja si myslím, že na takúto blbosť nikoho nenahovoríš. Akože vieš čo? Nie. Však ty zbadáš sladkosti a hneď sa zapojíš. Počúvaj, ako my tu máte maškárny pojezd, alebo... No a vy máte kde masky, čo? Ticho! Som Willy Wonka, oslavujem 50 ročnicu môjho príbehu a minus dvojročnicu filmovej adaptácie Kamoš obor, tiež od môjho stvoriteľa. O 2 roky ho natočil skvelý Steven Spielberg. Minus dvojročnicu? To akože, dokedy čo oslavoval v zápornom čase? Ešte to je fakt bláznivý nápad ako toto. Bláznivý, nebláznivý. No a čo? Keby som nebol bláznivý, nikdy by som nevybudoval svoju továre na čokoládu plnú fantázie a kreativity. A už dosť. Vyhlasujem súťaž o túto zlatú kartičku. Bude vstupenkou k neobmedzenému množstvu sladkostí vyrobených mojej továrni. Ukáž tam si. Ideš! Oh! Hovorím, že si to musíte zaslúžiť. Dobre. Tak rýchlo, Lucia, nech sa najem. Nie som Lucia, ale Willy Wonka. Tak Willy Wonka, dobre. Okidoki. Kto získa najviac bodov za správne odpovede, získa túto zlatú kartičku. Samo, ty budeš môj umpalum. Budeš zapisovať body a čítať otázky. Otázka číslo 1. Z ktorej knihy Roalda Dahla je cita 24 stôp znamenať, že ja byť pudlore v krajine obrov? Gulliverovo dobrodružstvo. Vláda plemena psov. Nesprávne. Kamoš, obor by sa nám to fakt pobavil akože. Áno. Hej. Otázka číslo 2. Citujem. Chytro vybral korkovú zátku z fľaše, a nalial na lyžičku trochu hnedej tekutiny. O štoplíkovi, kým do školy nechodil. Receptár nie len na nedeľu. Nie. Jurov za... Viete čo, tak z tohto by vás dostal iba Jurov za zázračný liek. Výborne. Tak. Otázka číslo 3. Citujem. Ústa mal otvorené, vypúlené oči mu vyliezali z jamúk ako muchu trávky a tvár menila farbu z ružovej na bledofialovú. Fantastický pán Lišiak. Akčan Tyrok a jej pán Hobbit, keď zbadal pani Silverovú venčiť korytnačku Alfy. Nesprávne. Viete čo, no, v tomto závode, viete čo, v tomto závode skôr je fakt iba Denny majster sveta. Vynikajúco, ani som nevedel, že si takým nadšencom Dalových kníh. Tak to ani akože. Otázka číslo 4. Mamičke sa páčia. Každé ráno mi ich zapleta. Moja mamička hovorí, že mi brkoče svedčia. Pani riaditeľka. Maľovaná abeceda.
ste znovu? Zbierka solomizečných slabých pre štúdium spevu. Viete čo, Tomášu nevedomosť by nepredvídala ani Matilda. Vynikajúco. Ďalší bod. Víťaz sa rysuje. Dá už otázku, nie? Ste si istý? Asi hej. A posledná otázka číslo 5. Ľudia... Dobrého umelú ma máš. Môžem? Veľmi dobre. Dobre. Ľudia sú jediné tvory v živočíšnej ríši, ktoré zabijajú svoj vlastný druh. Robinson Crusoe. Piráti z Karibiku. Nesprávne. Čárny vo svojej tovare na čokoládu rozdáva víťazovi sladkosti. Yes! Woo! Prekvapujúco, víťaz dnešného kvízu je Matej. Odovzdávam ti zlatú kartičku, ktorá ťa opravňuje zjesť neobmedzené množstvo sladkostí vyrobených v mojej továrni. Avšak, ako čestný víťaz, sa môžeš podeliť so svojimi spolusúťažiacimi. To nemám v pláne. Len si berte. Charlie a továre na čokoládu však nie je iba o sladkostiach. Ukrýva množstvo posolstiev, ktoré nám môžu pomôcť v našom každodennom živote. Tak napríklad, Charlie získal továreň na čokoládu, ale Willy Wonka získal niečo o mnoho dôležitejšie. Rodinu. A život nemohol byť krajší. Prvým posolstvom je udržať si zmysel pre čaro detstva. Neudúpte dieťa, ktoré vo vás pretrváva. Byť dospelým znamená účty, zamestnanie, účty, zodpovednosť, účty. Nezabudla som na účty? Áno, sú dôležité, ale nezabúdajte sa hrať, čítať si rozprávkové knižky. Nezabúdajte chodiť do prírody. Nevzdajte sa toho, čo vám neskôr príde najkrajšou spomienkou. Druhým posolstvom je hodnotne tráviť čas so svojou rodinou. Navzájom sa pozorne počúvajte a dokážete vycítiť a pochopiť niekedy aj nepochopiteľné správanie vašich blízkych. Nie ste tu len vy pre nich, ale aj oni pre vás. Štvrtým posolstvom je mať dôveru. Majte dôveru v seba, v čistotu svojich úmyslov a v to, že budú silnejšie ako chamtivosť. Pritiahnete k sebe tých správnych ľudí a verte, že existujú. Tak ako Willy Wonka dôveroval, že nájde dieťa, ktorého čistá duša umožní jeho továrne prežiť. Štvrtým posolstvom je, že v Charlieho srdci nebol priestor pre závisť, hoci mal veľa dôvodov závidieť svojim kamarátom ich blahobyt, neporovnával sa s nimi. Upriamoval pozornosť na svoju rodinu a nedal životu šancu dostať sa do víru závisti, ktorá by ho mohla strhnúť. Piatým posolstvom je vďačnosť. Buďte vďační. Na to, aby ste to dokázali, potrebujete prejsť dlhú cestu k zrelosti. No nezabudnite na Charlieho. Bol taký vďačný aj za málo. Za jedinú tyčinku čokolády. Až sa dostal k celej továrni na čokoládu.